sestry, srdečne vás všetkých vítam na našom stretnutí a našej pobožnosti Krížovej cesty, ktorá sa slávi dnes na prvý piatok už tradične na našej ceste, na Veľký piatok. A chcem predovšetkým privítať medzi nami otca arcibiskupa, ktorý prijal pozvanie, dokonca si dovolím tvrdiť vás, pri našom výročí 10. výročí založenia farnosti. Krátko chcem povedať k priebehu tejto krížovej cesty. Bude trochu iná, než v predošlých rokoch. Dostali ste na listoch krátke komentáre k jednotlivým zastaveniam, ktorých môžete si prečítať o charaktere obrazu toho, ktorého zastavenia. Dokonca sú na niektorých miestach pokyny, ako sa môžete priamo zapojiť do diania. Totiž táto krížová cesta je zostavená z niekoľkých odlišných obrazov, nemyslím teraz výtvarných, aj keď aj také sú, pri ktorých budeme môcť meditovať nad tými skutkami krížovej cesty, nad tým, čo sa tam stalo. Teda sledujte tento text, sústredte sa na to, čo sa deje, budeme tam mať hrané scény, iné obrazy, vizuálne, zvukové. Takže myslím si, že bude na meditáciu podnetov veľa. Krížovú cestu začneme tu úvodnou modlitbou, ktorú preniesie otec arcibiskup, a odoberieme sa na miesto prvého zastavenia. Budú sa spievať počas našich sprievodov piesne, dve. Medzi tým ten čas, ktorý bude, využijeme na tichú úvahu, tichú meditáciu. Chcem povedať pravdu dopredu, aby ste boli prichystaní. V záverečnej časti toho úseku, kde budeme sa pohybovať, je po predošlých dažďoch na niektorých miestach trošku ťažší prechod, takže bude treba byť ohľaduplný, dávať pozor, kam vstúpate. Budeme sa vás snažiť tak viesť, aby ste sa naozaj bezpečne dostali všetci až na koniec. Predpokladáme, že krížová cesta, tak ako po minulé roky, bude trvať približne 2 hodiny, možno aj s návratom uvidíme, ako sa to bude vyvíjať. Nebudeme robiť nejaké násilie, nebudeme sa ponáhľať, aby sme naozaj to prežili dôstojne. Tak teraz sa sústreďme, zaspievame úvodný spev a budeme sa modliť. Stala matka bolestivá, vedľa kríža ľudostivá, keď na ňom syn milý bdel, keď na ňom syn Milostivý Spasiteľ, Pane Ježišu Kriste, s poníženým srdcom sa Ti klaniame ako svojmu Pánovi a Bohu. Ľutujeme svoje hriechy, lebo sme nimi urazili Tvoju dobrotu. Chceme teraz vykonať pobožnosť krížovej cesty, nech je vynahradením za naše hriechy a nech podľa Tvojej vôle pomôže dušiam v očistci. Pane Ježišu, milostivo vypočuj naše prosby, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Nevina navráti.
na smrť. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Človeka sedí po pravici moci a prichádza s nebeskými oblakmi. Na čo potrebujete svedkov? Veď sa rúha! Berte ho! Hýbaj sa! Kráčaj! Nesúdim ľudí, ktorí porušujú náboženský zákon. Mojou úlohou je zabezpečiť mier v krajine a trestať zločincov podľa rímskeho práva. Čím sa previnil? Hovoril zda proti cisárovi? Hovoril proti Rímu? No už nie priamo. Ak nie priamo, tak si ho súďte podľa vašich My ho zákonov. nesmieme usmrtiť. Ale on hovoril, že je židovský kráľ a to stačí na to, aby ste ho súdili. Židovský kráľ? Nuž, také vyhlásenie je zradou. Je to politický zločin. Nie, takto to nemôže ísť. Snažím sa v tom zorientovať. Viem. Predvoláme ho. Predvoláme ho. Vášho Ježiša. On nie je náš. A čí je? Čí? Privedte ho! Kráčaj! Stúpaj! Nemajú nič s tým spravodlivým. Dnes v noci som veľa vytrpela pre neho. Veľrada ťa žaluje, že vyvraciaš princípy viery. Dokonca si sa aj sám vyhlásil za židovského kráľa. Povedz, si ty židovský kráľ? Moje kráľovstvo nie je z tohto sveta. Keby moje kráľovstvo bolo z tohto sveta, moji služobníci by sa bili, aby ma nevydali Židom. Iba, že moje kráľovstvo nie je odtiaľto. No, spomenul si kráľovstvo. Aj si ho privlastňuješ. Tak predsa si kráľ. Ja som sa na to narodil a na to som prišiel na svet, aby som vydal svedectvo o pravde. Kto je z pravdy, počúva môj hlas. A čože je to tá pravda? Nie, tento muž nie je zločinec. Je to fantasta, obyčajný Rojko. Prečo mlčíš? Vrah, obhajuj sa. Nevieš, že mám moc prepustiť ťa a moc dať ťa ukrižovať. Nemal by si žiadnu moc nado mnou, keby to nebolo dané zhora. A preto má väčšiu vinu ten, ktorý ma vydal tebe. Kajfáš, ešte platí ten starý zvyk, že vám prokurátor tým vašim sviatkom môže prepustiť jedného väzňa a na znak milosti odpustiť trest smrti. Áno, to stále platí. Prichádzajú do úvahy dvaja. Barabáš A Ježiš. tak nech ľud rozhodne. Nám kazuje veľkodušno, ale až pravostný, váš božský imperátor rozhodol, že k vašej veľkej noci jeden väzeň odsúdený na smrť môže podľa starého zvyku dostať slobodu. Sú tu dvaja väzni. Prvý, Ježiš Nazarecký, je vinný zo zrady, lebo sa vyhlásil za židovského kráľa. Druhý, Barabáš, a zavíte rímskeho strážcu. Koho vám mám prepustiť? Barabáša? Alebo Ježiša, ktorý sa volá Mesiáš? Pusti Barabáša! Čo mám teda urobiť so židovským kráľom? Ukrižuj ho! Ukrižuj ho! Ukrižuj! Ja nemám vinu na krvi tohoto človeka. To je vaša vec. Ale ak ho prepustíš, nie si priateľ cisára. Ukrižuj ho! Ukrižuj ho! Nech je písané, že Ježiš Nazarecký je vinný zo zrady, lebo sa vyhlásil za židovského kráľa. Rozsudok znie ukrižovať ho! Hýbaj sa! Nápad!
zastavenie. Pán Ježiš berie kríž na svoje pleci a kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Lebo si svojím krížom vykúpil svet. Kríž. Také jednoduché slovo a predsa má mnoho významov. Na jednej strane je to kríž, ktorý predstavuje akékoľvek utrpenie v našom živote, a na strane druhej je to kríž, na ktorom trpel Ježiš, aby vykúpil ľudstvo od hriechu. Deň čo deň sa stretávame s prekážkami, utrpením, smútkom. Zdá sa nám, že náš kríž je ten najťažší. Nedarí sa nám v škole, v práci. Aj ten najmenší problém je pre nás veľkou bariérou. Často nemyslíme na to, ako ho vyriešiť, ale na to, že je a že nás trápi. Kríž pre nás znamená aj zlyhanie, neúspech, stratu blízkej osoby. Čo znamenal kríž pre nášho Krista? Vráťme sa v čase takmer o 2000 rokov dozadu. 3 mužov vedú na vrchol pahorku mimo mesta Jeruzalema, aby boli na ňom ukrižovaní. Táto udalosť od toho dňa neprestáva meniť srdcia a životy ľudí až do dnešného dňa. I my patríme medzi tých, ktorých životy boli touto udalosťou dotknuté. Ježiš Kristus trpel na kríži a zomrel na ňom presne tak, ako by bol trpel a zomrel každý iný človek. Klince prebodli jeho ruky. Hrozná bolesť prebodla jeho telo i dušu. Bol človekom presne takým istým, akým sme aj my. Mal podiel na našom údele, poznal náš stav. Bol jedným z nás. Kríž tak ako nič iné poukazuje na jeho človečenstvo. Ak by zostal len nejakou veľkou postavou kdesi v nebi, nebolo by ľahké vracať mu lásku, úctu. Voči človeku, ktorý trpel o mnoho viac, než trpíme my všetci, sa láska opetuje ľahko a bez zaváhania. Kríž nám pomáha milovať Krista, keď hľadíme na to, ako znášal utrpenie. Vždy, keď cítime, že svet je voči nám nespravodlivý, že naša práca je nemožná, že ľudia sú voči nám neféroví, pozrime sa na tento kríž. Nie je ľahké cítiť nad sebou ľútosť, keď máme pred sebou Kristov kríž. Nie je ľahké vybuchnúť v hneve, pomyslieť na pomstu alebo skončiť v zatrpnutosti, keď náš prvý pohľad padne na toho, ktorý visí na kríži. Ak on mohol milovať ľudí v takých hrozných okolnostiach, tak to aj my musíme dokázať. Prečo je teda kríž dôležitý? Preto, lebo nám ukazuje Božiu lásku voči ľuďom tak, ako nič iné na nebi či na zemi. Bohu záležalo na ľuďoch tak, že podstúpil dokonca až toto, aby im dal najavo svoju lásku. A na kríži, na ktorom mohol človek s iným človekom vykonať to najhoršie, vytriskla jeho láska. Dokonca ani to nemohlo zamedziť jej prúdeniu alebo ju zastaviť. Kríž je pre nás znakom širokej a ľahkej cesty, ktorá vedie k nešťastiu, ale je znakom strmej a úzkej cestičky k víťazstvu pre nás, pre náš národ, naše rodiny, našich priateľov. Kríž, ak sa naň pozeráme, nás nabáda, aby sme sa rozhodli, ktorou cestou pôjdeme. Nikoho nenúti. Rozhodnutie je úplne na nás, na mne, na tebe, na každom jednom z nás. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Tretie zastavenie. Pán Ježiš prvý raz pada pod krížom. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Pane Ježišu, ty si niesol našu vinu, naše hriechy,
ktoré ťažili natoľko, že si padol. Padol si, ale ty sa nevzdávaš, pretože myslíš na nás a chceš nás spasiť a preto vstávaš a kráčaš ďalej. Tvoja láska, ktorú k nám prechovávaš, to dokázala. Láska bola tou silnou, čo ťa zdvihla. Kto chce ísť za mnou, nech zaprie sám seba. Vezme každý deň svoj kríž a nasledujeme. Vezmi kríž, choď, neboj sa toho, že padneš. Nezabúdaj, že ja som stále s tebou. Veď aj ja som padol. No postavil som sa, lebo som veril Otcovi a išiel som ďalej. Aj ty, keď klesneš pod ťarchou svojho kríža, ver nášmu Otcovi. Síce dopúšťa na teba pády a poklesky, ale dopúšťa ich z veľkej lásky k tebe. Tak miluj jeho i všetkých svojich blížnych a on ti dá silu, aby si vstal a pokračoval v jeho pláne. Nespoliehaj sa sám na seba, vedz, že sám od seba nič nezmôžeš. Opri sa o mňa a uvidíš, že budeš obdarený mojimi milosťami. Tvoje pády neprekážajú tomu, aby som ťa miloval. Ja som vždy pripravený ti odpustiť. Koľkokrát ma budeš prosiť o odpustenie, toľkokrát ti odpustím a toľkokrát zacítiš moje milosrdenstvo. Preto sa nikdy nezdávaj, neobzeraj sa dozadu, len počúvaj hlas svojho srdca. Milujte sa navzájom, veď kto miluje jedného z mojich maličkých, mňa miluje. Pane Ježišu, prosíme ťa, posilni nášho ducha, upevni nás dobro, aby sme neupadali do tých istých chýb. Nechceme od ťažkosti a nepríjemnosti utekať. Chceme sa naučiť vytrvalosti v utrpení. Daj nám svoju trpezlivosť a lásku k týmto ťažkostiam, aby sme ich dokázali prekonať. Pane, dávame ti svoje hriechy, ľudské slabosti a chráň nás pred každou, hodzaj najmenšou nevernosťou. Veď v našom živote nás čaká ešte veľa pádov. Preto nám pomáhaj svojou milosťou znovu vstať a kráčať ďalej. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj nad dušami očistí. Jak truchliwa modlitwa, nie na krzyżu uwidziała, mówi Syna miłego, mówi Syna miłego. Štvrté zastavenie, Pán Ježiš sa stretá so svojou matkou. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Matka, syn. Syn, matka. Stretli sa dve bolesti. Ústa mlčia, za to pohľad vypovedá všetko. Aj to, čo sa slovom nedá vyjadriť. Matka zmiera bolesťou pri pohľade na týrané telo svojho najmilšieho, najdrahšieho syna. Vidí jeho obrovské utrpenie, bolesť, úzkosť. Chcela by ho vziať na seba. Tomu rozumie každá matka. Radšej by som trpela sama, len keby sa môjmu dieťaťu uľavilo. A syn? Vidí utrpenie matky. Vie, čo cíti pri pohľade na neho. Vidí to obrovské vnútorné utrpenie. Tú nekonečnú bolesť milujúcej matky. Ubolené telo syna cíti s uboleným srdcom matky. Stretli sa dve bolesti. Ktorá je väčšia? Stretli sa dve lásky.
Len v láske a pomocou lásky dokázala matka znášať utrpenie syna a vydržať ten hrozný pohľad. Stretli sa dve lásky. Ktorá je väčšia? A čo ja? Keď už musím trpieť, tak trpím. Ale trpím až omrem. Pýtam sa, prečo? Prečo ja? Prečo takto? Prečo moje dieťa? Prečo môj priateľ? Môj blízky? Je to spravodlivé? Otázky, otázky, otázky. A chýba tá najdôležitejšia. Kde je moja láska? Lebo len láska dokáže milovať a trpieť bez otázok. Len pre ňu a v nej sme schopní dať aj seba za najmilších. A Ježiš pre lásku dal seba za všetkých, dobrých aj zlých, lebo všetci sme jeho najmilší. Nevinný syn vzal hriech celého sveta, aby ho vo svojej láske utopil. Aj môj hriech vzal. Chcem ho utopiť v Ježišovej láske? Pane, Ty nás učíš nielen svojim slovom. Ty nás v najťažších chvíľach nášho života učíš vlastným životom, vlastným postojom, vlastným príkladom. Pane, Ty si v najväčšom utrpení nevycúval z bolesti, aj keď si mohol. Veď si Boh. Ty si však zostal až do konca. Aby si nám ako človek ukázal, že sa to dá, ale hlavne, že sa to oplatí. A ja v tejto chvíli prosím. V každej ťažkosti mi šepni, že sa to dá a hlavne, že sa to oplatí. Dá sa chytiť tvojej podávanej ruky a ísť ďalej. Lebo iba s tebou sa to dá. Sama to nedokážem. S nesmiernou vďačnosťou ti ďakujem aj za tvoju matku, ktorej si nás všetkých zveril a ona je vytrvalá, ako bola vždy. Pomáha, povzbudzuje, ochraňuje, modlí sa za nás. Viac si nám naozaj nemohol dať, keď si nám dal seba i svoju matku. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Zastavenie. Šimon Cyrenejský pomáha Pánu Ježišovi niesť kríž. Kláňame sa ti, Kristia, dobrorečíme ti. Obeť chcú mať živú. Treba mu posilu. Jednoducho sám niesť už nedokáže. Napriek úderom aj vlastnému úsiliu. V tom nájde riešenie vojak z jeho stráže. Zastaví človeka, čo vracia sa z poľa. Dáva mu príkaz pomôcť niesť Ježišov kríž. Váha, no prosiacim očiam neodolá. Pohľadom mu vraví, viacej ma neponíš. Na ceste v dejinách dvaja muži s krížom. Jeden až na dno videl bolesť druhého. Vždy sú také chvíle vidieť Krista v blížnom,
niesť kríž bratovi aj hore do brehov. Nemal sprvu Šimon na túto vec vôľu, ale láska z neho spravila víťaza. Keď priatelia nesú svoje kríže spolu, aj tých, čo sú bokom, príkladom nakazia. Šimon, ako ti bolo? Nereptal si v duchu. Prečo práve ja? Prečo sa musím deliť o jeho potupu? Predsa si pomohol. Ježiš, daj, nech ťa poznám v každom trpiacom človeku. Prosím ťa za všetkých, ktorých som nechcel vidieť ani im pomôcť, ktorí dnes v tvojom mene pomáhajú, pretože ťa milujú v svojich bratoch a sestrách. Bye. Bye. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami.
Šieste zastavenie. Veronika podáva Pánu Ježišovi šatku. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Oči plné prachu, tvár zaliata krvou. Nevidí nič, nikoho. Zo všetkých strán cíti len krutosť, posmech, nenávisť tých, ktorí ešte nedávno volali Hosana. Sú tu všetci. Tma v ich srdciach je o mnoho väčšia než pred Ježišovým zrakom. Nik nevidí, ako veľmi trpí, ako márne hľadá hoci len malé svetielko lásky a dôvery. Nenájde sa niekto? Kam sa prediera tá ženská? Čo, chce mu niesť kríž? Šatka? Šatka. Šatka v dobrej, citlivej ruke ženy. Tiež stála v dáve ako ostatní, ona však hľadela srdcom. A len tak mlčky, pokorne, vystúpila z masy sršiacej nenávisťou a citlivým dotykom chápajúcej lásky utiera mu oči, čelo, tvár. Vidí. Vidí, kam položiť nohu, vidí, prečo ísť na vrchol Kalvárie. Byť tam. Mať tak odvahu byť všade tam, kde sa v bolesti topí človek. Byť tam očami, ale aj srdcom. Vedieť vykročiť z davu, alebo proti davu. Veď aj ja mám šatku s otlačkom tvojej tváre, Pane. Určite ju mám niekde, je niekde v srdci. Ale vieš, Bože, v tomto zhone som ju kdesi založila. Viem, výhovorky. Prosím ťa o odvahu, no zároveň jej nechcem až tak veľa. Čo ak by bolo nutné použiť ju? Vystúpiť zozadu? Pomôcť? Ja? Ale... Môj Kriste, radšej mi pošli nejakú Veroniku, nech ma učí pokore, odvahe vykročiť. Pošli ju, aby mi pomohla nájsť šatku, aby pre mňa bolo jednoduché a prirodzené pristúpiť, hoci mlčky bez slov, ale s chápajúcou láskou k ľuďom, ktorí ma hľadajú. Aby nikto nezostal v bolesti sám. Aby som pristupovala k ľuďom ako Veronika k tebe. Chcem vystúpiť z davu a ukázať svetu, že som kresťan, ktorý má v rukách šatku s otlačkom tvojej tváre, Kriste. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Oni za ty šašo, nestoj tu. Čo je za teba? Ja? Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Ďalší pád. Už keď si myslel, že ďalší pád nepríde, že si už dosť silný niesť sám kríž. Boh ti o páde nehovorí. Tvoje srdce,
plné svetských vecí, by ho aj tak nepočul. On ťa preto nechá padnúť. Bez pádu by si však nezatúžil po hlbšom spojení s Bohom. Často ti stačí prežívať denne ten istý vzťah k Bohu, aký máš. No Bohu to nestačí. On chce viac. Preto ten bolestný pád. No teba už druhý pád odrádza od veľkých vecí. Okolo teba iba prázdnota, opustenosť, vyprahnutosť. Žiadne útočisko. Kľačíš pod krížom. Si vydaný na pospas tvojej biede, tvojej nekonečnej bezmocnosti. Prahneš po istote. A vtedy v zúfalstve vystrieš prázdne ruky k Bohu. On ťa zodvihne a pomôže ti ďalej ho nasledovať. Nesmieš sa vecne chutiť. Ešte veľakrát padneš. Počítaj s tým. Snaž sa to prijať s láskou v srdci. Tieto pády ťa chránia od pýchy a sebestačnosti a naučia ťa pravú obetu a lásku. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj! Máte len na, poďme! Osme zastavenie. Pán Ježiš napomína plačúce ženy. Kláňame sa ti, Kristia, dobrorečíme ti. Pani Ježišu, ty si láskavo napomínal plačúce ženy. Vidíš ma, môj pane, plačem aj ja, tiež jedna z matiek, s ktorými si sa stretol. Aj pre mňa, ako aj pre ďalšie súčasné matky, platí napomenutie. Neplačte nado mnou, ale nad sebou a svojimi deťmi. Ten plač nech je naša vrúcna modlitba k všemohúcemu Bohu o ochranu a požehnanie pre naše deti a deti celého sveta. Odpusť, Pane, že často zabúdame na dar materstva, na toto požehnané a dôstojné povolanie. Odpusť, že nám často uniká, ako veľmi nám dôveruješ, keď nám zveruješ do opatery svoje vzácne deti. Odpusť, ako nevieme vždy doceniť poslanie matky. Pane, ďakujeme ti za naše deti. Sú pre nás vzácnym darom. Žijú vo svete zmietanom búrkami, vo svete, ktorý ťa nie vždy uznáva, kde sa môžu stať terčom posmechu, ak vyznajú, že veria v teba. Preto prichádzame k tebe, aby sme ti odovzdali svoje deti i deti celého sveta. Prichádzame k tebe ako ustarostené matky a prosíme za svoje deti, lebo vieme, že ich miluješ väčšou láskou ako my. Pani Ježišu Kriste, uschopni nás, matky, aby sme vo svojich deťoch videli teba. Daj nám srdce svoje, aby sme ich milovali, a svoju láskavosť, aby sme im pomáhali rásť. Daj nám svoju múdrosť, aby sme ich správne viedli, a svoju silu, keď ich musíme nechať, aby kráčali sami. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Ja ti dám kráľa! Bratia a sestry, chcem vás upozorniť, že na najbližšom úseku máme niekoľko takých vážnych prírodných prekážok. Amen.
Pán Ježiš tretí raz padá pod krížom. Kláňame sa ti, Kristia, dobrorečíme ti. Život je osamelosť. Nikto nepozná nikoho, každý je sám. Tieto slová Hermanna Hesseho vyjadrujú životný pocit mnohých súčasných ľudí. Napriek všetkým komunikačným sieťam a novým dorozumývacím prostriedkom trpia ľudia osamelosťou. Udržujú veľa kontaktov, ale žiadny skutočný vzťah. Sú osamelí v obrovských obytných sídlach. Sú osamelí uprostred davu. Ježiš bol neustále obklopený ľuďmi, ktorí na neho kládli veľké požiadavky. Tlačili sa na neho, aby na nich vložil ruky a uzdravil ich. Evanjelia píšu o neustálom návale davu, ktorý bol Ježiš nútený znášať. A napriek tomu bol osamotený. Opakovane odchádzal do samoty. Potreboval ju, aby mohol načerpať silu zo svojho vnútorného zdroja. V osamelosti zakúšal spoločenstvo s nebeským Otcom. Ježiš dokáže svoju osamelosť prijať a znášať, pretože vie o svojej jednote s Otcom. Hľa, prichádza hodina a už je tu, keď sa rozprechne každý do svojho domova a mňa nechá samotného, ale nie som sám, lebo Otec je so mnou. Ľudia ho opustili. Dokonca i jeho učeníci sa stiahli do ústrania a vrátili sa do svojich domovov. Každý sa stará len o seba, každý sa snaží zachrániť si kožu. A práve v tomto osamotení, opustený priateľmi, sa Ježiš necíti opustený, je s ním Otec. Tretí pád je najbolestnejší pred koncom krížovej cesty. Ale Spasiteľ vstane. On chce splniť všetko, čo bolo o ňom napísané. Chce zomrieť na kríži, vytrvať. Kto vytrvá, bude spasený. Koľko ich dobre začalo, ale koľko ich zle skončilo. Odrodili sa. Zabudli na výnosné právo, ale aj na záväzok svätého krstu. Nechali sa zviesť svetom, ktorý človeka ľahko zvedie, a keď trpí chudák, tak ho nechá a hovorí ako tí farizei ubohému Judášovi: čo je nás do toho, to je tvoja vec. Ako ste sa mohli odrodiť mnohí synovia a dcéry? Tým, že ste sa prestali modliť, svetiť deň Pánov, potom ste sa prestali spovedať a prijímať sviatostného Ježiša. Poddali ste sa svojim zmyslom. Sú zradné a vedú k zatvrdilosti a k istej smrti. Ó Bože, dvíhame ťa po tretí raz zo zeme a prosíme, daj nám všetkým silu, vytrvalosť v odovzdanosti až do smrti. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Stávaj ti, Mesiáš! Stávaj, čo sa poľaduješ! Poďme. Dobre.
Pánu Ježišovi zobliekajú šaty. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. A ja som bola v skupine vojakov, ktorí strhávali rúcho zo syna človeka. Je aj iné obnažovanie a dnešný človek ho prijíma pokojne. Prebieha utrhanie nadsti ľudstva a najmä Božieho obrazu v človekovi. A nik sa nebúri. Hlúpo, s tupým úsmevom sa prijíma každý druh obnažovania. Človek zredukovaný na úzol inštinktov, na násilie, na vášeň, na šekovú knižku, na titul na navštívenke, na obsah valca auta. Inteligencia zredukovaná na prefíkanosť. Šťastie zredukované na pôžitok. Byť zredukované na zdať sa. Ruky zredukované na nechty. Tvár zredukovaná na zuby. Sloboda zredukovaná na rozmar. Láska zredukovaná na sex. A nik neprotestuje. Pomaly s touto ochudobnenou podobou človeka sa zmierujeme. Ani v kresťanstve nechýba vyzliekanie a znižovanie. Viera zredukovaná na systém práv. Kresťanstvo zredukované na určitú formu civilizácie alebo kultúry. Náboženstvo zredukované na formalizmus. Apoštolát zredukovaný na propagandu. Spravodlivosť na ustálený poriadok. Tradícia na nehybnosť. Vernosť na lenivosť. Modlitba na opakovanú formulu. Desatoro na 6. prikázanie. Liturgia na obrady. Výchova na systém rozkázov zvonka. Kresťanský život na ťažkú povinnosť. Spása na súkromnú záležitosť. Kresťanský rast na moralizmus. Koncil na predmet diskusie. Dialóg na módne slovo. Riziko na diplomáciu. Konverzia na povrchné prispôsobenie. Kríž na ozdobný predmet. A tak máme pravdu bez života, autoritu bez pokornej služby, poslušnosť bez odpovednosti, kritiku bez lásky, kríž bez radosti, svetlo bez tepla, pobožnosti bez spontánnosti, správanie bez hlbokého presvedčenia, slobodu bez slobodných ľudí, lásku bez spravodlivosti, vieru bez zázrakov, kresťanov bez Krista. Keď vojaci ukrižovali Ježiša, vzali jeho šaty a rozdelili ich na 4 časti, každému vojakovi jednu. Podliehame pokušeniu zapisovať svojho blížneho do katalógu, prilepovať mu na chrbát etiketu. Zvykáme si s niektorými ľuďmi narábať skoro ako s predmetmi alebo ako s nástrojmi. Nikdy sa nám nestalo, že sme vyzliekli človeka z jeho dôstojnosti, z jeho slobody, cti, dôvery, vážnosti. Vyzuj si obul, lebo miesto, na ktorom stojíš, je zem svätá. A my neváhame po tomto svetom mieste šľapať. Pane, všade sme znetvorili, ponížili tvoj projekt človek. Zredukovali sme na úbohé rozmery posolstvo, čo si nám priniesol. A ty znášaš poníženie a hanbu za tieto naše bezočivé činy. Daj, aby som sa v tomto svojvoľnom zvliekaní vedel vyzliesť z toho, čo treba vyzliesť. Aby som jasne videl všetko, čo prekáža môjmu ľudskému a kresťanskému rastu. Všetko, čo mi bráni, čo ma ponižuje. Aby som vedel identifikovať nebezpečenstvo mať, ktoré udúša byť. Aby som sa zvliekol zo svojho ja. Aby som sa mohol nájsť. A ty, aby si ma mohol napokon spoznať. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami.
11. zastavenie Pána Ježiša pribíjajú klincami na kríž. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. K ďalšiemu zastaveniu prejdeme tamtú stranu okolo ohniska, kde je zbor. Zastavenie Pán Ježiš na kríži zomiera. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme. On, hoci má božskú prirodzenosť, vzal si prirodzenosť sluhu, stal sa podobný ľuďom. Uponížil sa, stal sa poslušným až na smrť na kríži. Keď pozorne počúvame texty Evangelií o Ježišovom ukrižovaní, niečo nám bude nápadné. V celej správe nie je jediného slova z úst jeho učeníkov, ba ani Matky Božej a ostatných žien, ba ani Jána, Pánovho miláčika. Ježiš k ním hovorí, ale oni všetci mlčia. Pripomínajú nám, že pred krížom by sme mali všetci zamlknúť, lebo to, čo sa tu stalo, zostane naďalej nepochopiteľným. Aký zmysel to malo, že Syn Boží umrel na kríži? Prečo Boh trpel tak nesmierne, keď vzal na seba našu ľudskú prirodzenosť? Božia láska nepozná hranice. Jediný spôsob, ako možno dokázať dokonalú lásku, je vzdať sa všetkého, čo vlastníme. Obetoval svoj život, aby sme ho mali my a mali ho v plnosti. Ježišov koniec na kríži je pre mnohých provokujúci. Preto nestrpia kríže na stenách školských tried, vo svojich domovoch, na vrcholkoch kopcov alebo na križovatkách ciest. Zvlášť u tých, ktorí hľadajú svoju spásu vo východných náboženstvách,
alebo v ezoterike nemá Ježiš veľké sympatie, pretože im pred oči stavia utrpenie. Vrcholom Ježišovho utrpenia bolo umieranie. Visel na kríži a jeho protivníci na neho s posmechom pozerali. Priatelia ho opustili. Jeho láska nepoznala hranice. Pane, daj, aby som mal silu prijať utrpenie, ktoré ma stretne, aby som pochopil, že aj najpodmanivejšia spiritualita bez kríža nič neznamená. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Zastavenie Pána Ježiša skladajú z kríža. Klaňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Lebo si svojím krížom vykúpil svet. Dnes som veľkou hviezdou, poznám ma celý kresťanský svet. Nazvali ma Turínske plátno. Obzerať si ma chodia aj tí, čo vôbec neveria. Veci ma analyzujú, odborníci skúmajú. Prečo? Lebo nesiem na sebe stopu ukrižovaného, pochovaného a zmrtvých stalého Ježiša zvaného Kristus. Kto na mňa pozrie, vidí jeho, nie mňa, jeho. Ja som len nositeľ jeho obrazu. Mohli by ste si myslieť, že som pyšný a namyslený a nebudem sa vám čudovať, lebo väčšina dnešných hviezd je taká. Ale to preto, že oni chcú prinášať seba, no ja prinášam niekoho iného. No pohľad do mojej minulosti hovorí, že to nebolo vždy tak. Písal sa rok 33 a ja som už dlhé mesiace ležalo medzi inými plátnami kdesi v sklade. Až prišiel môj deň. Vytiahli ma a ja som už sa nevedel dočkať, na čo ma použijú. Mal som rôzne predstavy, no realita mnou otriasla. Oni ma použili na zabalenie mŕtvého tela. A k tomu všetkému to bolo telo človeka, ktorého považovali za zločinca, ktorého popravili a predtým ešte poriadne zblili. A to dokrvavené a obyčajné telo zabalili do mňa. Veď ja som mal úplne iné plány. Ja som chcel, až sa hanbím na to pomyslieť, nie to ešte vysloviť. No na tom človeku, teda na tej mŕtvole, čo si nesedelo. Dodnes to neviem vyjadriť, ale nútilo ma to uvažovať, takže som nakoniec sa celkom upokojilo a snažilo sa prijať daný fakt. Moje pretuchy sa potvrdili. Po nejakom čase to telo zmizlo a ja som ostal v jaskyni samo. No nie nadlho, lebo prišli nejakí ľudia hľadať telo, ktoré tam však už nebolo. Ich ten fakt zaskočil ešte viac ako mňa. Čomu dnes vďačím za svoju slávu?
Keď sa za tie roky pri mňa zastavovali ľudia a vždy hovorili o človeku, ktorého som niekoľkokrát objímalo a ktorý na mňa zachoval nezmacateľný znak a tiež o jeho otcovi, tak som sa čomu si podučilo. To všetko je milosť. Milosť, že som sa nakoniec zmieril s úlohou, na ktorú som nechcel ani pomyslieť. Milosť, že som sa oslobodila od pýchy a v pokore kráčam cestou, ktorá ma priviedla k vytúženému cieľu. Cestou, ktorou som chcel kráčať, by som ten cieľ asi nespoznala. A nie to ešte k nemu kráčala. Ľudia, aj to je milosť, že tu dnes ste a že na mňa hľadíte. Využite túto milosť a objmite Krista tak, ako som ho objímalo ja. A teraz o ňom svedčím. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Zastavenie Pána Ježiša pochovávajú. Kláňame sa ti, Kriste, dobrorečíme ti. Pometenec. Nepočuli ste o pometenom človeku, ktorý do poludnia zažal lampáš, bežal na trhovisko a neprestajne vykrikoval: Hľadám Boha, hľadám Boha. Keďže tam práve stáli mnohí z tých, ktorí v Boha neverili, vzbudil ohromný smiech. Snad sa nestratil, povedal jeden. Hádam zablúdil ako dieťa, povedal druhý. Alebo sa schoval. Bojí sa nás. Je úplne mimo, pomiatol sa. Tak pokrikovali a smiali sa jeden cez druhého. Pometený človek skočil medzi nich a prebodával ich svojimi pohľadmi. Kam sa podiel Boh? Vykríkol. Ja vám to poviem. My sme ho zabili. Vy a ja. My všetci sme jeho vrahmi. Ale ako sme to urobili? Ako sme dokázali vypiť more? Kto nám dal špongiu, aby sme zotreli celý horizont? Čo sme to urobili, keď sme túto zem odpútali od jej slnka? Kam sa teraz pohybuje? Kam sa pohybujeme my? Preč od všetkých slnk? Či neustále nepadáme?
a nerútime sa späť do strán, dopredu, do všetkých smerov. Existuje ešte nejaké hore a dole? Neblúdime akoby nekonečnou ničotou. Neovanul nás prázdny priestor. Neochladilo sa. Neprichádza stále noc a čoraz viac noci. Nemusíme stále zapaľovať lampáše už do poludnia. Je smutné, ak človek stratí vieru. No oveľa horšie je stratiť nádej. A nie väčšej beznádeje, ako keď zomrie láska. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. A ja dušami očistí. Obetujeme túto pobožnosť krížovej cesty. Chceme sa ňou poďakovať za Tvoje nevýslovné bolesti a potupnú smrť. Chceme si vyprosiť odpustenie hriechov a zaslúžených trestov i pomoc pre duše vočistí. Ježišu náš Spasiteľ a Vykupiteľ, nedopusť, aby Tvoja svätá krv bola za nás vyliata zbytočne a že by cena Tvojej smrti bola za nás stratená. Ty nás spravuj na zemi silou svojho umúčenia, skriez nás k novému životu a vovede do večného života, kde ťa chceme chváliť a velebiť na veky vekov. Na úmysel svätého Otca. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes, a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Sveta Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Nebeský Otče, vypočuj svätého Otca pápeža Jána Pavla, aby dosiahol všetko toto, o čo ťa prosí v mene Tvojho Syna Ježiša Krista, ktorý je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednote s Duchom Svätým po všetky veky vekov. Amen. Veľký piatok, Biela sobota a predovšetkým Veľká noc sú najväčšími kresťanskými sviatkami. Uvažujeme nad utrpením Pána Ježiša. Trpel a zomrel za naše hriechy. Židovský národ bol len prostriedkom, cez ktorý Pán Ježiš, cez ktorý Boh Ježišovi Kristovi svet vykúpil. Veľký piatok môžeme rozličným spôsobom prežiť. Jedným z najlepších spôsobov prežiť Veľký piatok je práve aj účasť na krížovej ceste. Poprvýkrát sa na nej zúčastňujem. Som milo prekvapený vašou účasťou. Má to niekoľko významov. Výjsť do Božej prírody a vo Božej prírode uvažovať o utrpení, smrti Pána Ježiša. Za pochvalu si zaslúžia predovšetkým tí najmenší, ktorí takú dlhú cestu vydržali. Keď som
som na nich pozeral na začiatku pri Karmeli, tak som si myslel, no asi nevydržia. Skončia mamkám či oteckom na pleciach. Ale vy ste vydržali dokonca ešte viac ako tí väčší. Tak teda príďte aj na budúce, teda o rok. Príjmite moje požehnanie a želám vám, že by ste prežili pekné, požehnané, milostiplné veľkonočné sviatky. Radostné, aleluja. Pán s vami. Nech je zvelebené meno Pánovo. Naša pomoc v mene Pánovom. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Iďte v mene Božom. Raduj sa, církev Kristova, veselo prespevuj. Pán Ježiš Kristus zmrtvých vstal. Raduj sa, duša, raduj. Pre hriešne ľudské pokolenie priniesol sveté vykúpenie. Spievajme, kresťania, v Bohu aleluja. Pre hriešne ľudské pokolenie priniesol sveté vykúpenie. Spievajme, kresťania, a Bohu aleluja.